Dobre, takže sme tu dneska 456. Na tréningový deň bojového potkana. Je 25.10.2023, 17.42. Po môjte rozpôvodi pustíme si tohto sandistu ako pod nás. A dneska sú nohače, klikožu, nohače, drpožuty. A samozrejme klikožuty, povesné klikstery. Svoje vete, v jedinom svojom videu nepovedal, že ja nechcem chrániť nejaký druh, nechcem chrániť životné prostredie a nechcem ďalej pokračovať v projektoch, ktoré tu sú. Ale nechcem počuť to, že na koreňačku sa minie 5,6 milióna, na sísľam sa minie 6,3 milióna a nič iné nevidíte, len diery v zemi a tých 6,3 milióna, veď vezmite si, že ja chcem len nič iné stransparentniť financie prechádzajúce rezortom a povedal som, že budem trvať na internom audite nezávislou firmou, ktorá prešetrí, či dané prostriedky na jednotlivé projekty pre jednotlivé mimovládne organizácie boli použité účelovo. Veď ja som nepovedal, že idem prestať chrániť, stopnúť všetko, prevrátiť životné prostredie hore nohami. Ja som povedal, že sa pozriem na účelové minianie finančných prostriedkov z verejných zdrojov, zo zahraničných zdrojov a budem chcieť vedieť, či ochrana prírody je vykonávaná v súlade s útvarom pre hodnotu za peniaze, s najvyšším kontrolným úradom, ktorý prehodnotí štátne financie, pretože to je útvar, ktorý by sa mal zaoberať s tým, či boli legitímne minuté dané zdroje na daný účel veci, a preto to kvílenie mimovládnych organizácií. Ak by to podľa vás nerobili mimovládne organizácie, komu by ste to dali robiť? Alebo Tomáš Taraba, ak bude minister životného prostredia, komu to dá robiť? Na Slovensku máme akreditované spoločnosti s akreditovanými odborníkmi, aj inými, ako je ten zoznam 180, ktoré sa podobne podpísali. A tam máte presne vydefinované, keď máme Národné lesnícke centrum, máme Slovenskú akadémiu vied, máme technické univerzity so zameraním, kde sa učia... Sú štruktúrovo obsahovo na to prispôsobené, aby to vedeli robiť, absolútne. Lebo mimovládne organizácie častokrát aj vyplňajú priestor, kde nevie štát fungovať, alebo to zapísali. Ja som ani nikdy nepovedal a vždy som podotkol, že mimovládne organizácie česť výnimkám. Keď si vezmete centrálny register zmluv, máme tam tie isté mená v pravidelných intervaloch opakujúce sa. Čiže tu ide čiste len o to, že ja som chcel stransparentniť daný rezort a financie v ňom. Ja som, ešte raz podotýkam, nech tu nikto sem mňa nerobí vraha ochranárov, pretože to video bolo totálne a do písmena vytrhnuté z kontextu. Rozprával som tam, akým spôsobom prebiehajú dané procesy v Číne, že keď v Číne dojde k spreneveraniu verejných zdrojov, tam sa radikálnym spôsobom zatočí s ministrom a s kýmkoľvek to dané zdroje spreneverí voči štátu, voči spoločnosti. Čiže je úplne režim, to je pravda. Rozprávame sa teraz o organizáciách štátnej správy a rozprávame sa o verejných financiách. A toto by malo v rámci dnešnej hospodárskej, sociálnej, ekonomickej a energetickej situácie, ktorú tu po 3,5 roka vládnutí tejto vlády máme, byť brané na zreteľ. Prečo ja nemôžem byť lídrom niečoho v rámci obrovského komplexu Európskej únie na úkor životnej úrovne, na úkor bezpečnosti, na úkor hospodárstva a na úkor finančnej schopnosti štátu dané projekty dotovať. Rozumiem, ale čo sa týka toho, ministerstvo životného prostredia má hneď v prvej vete ochranu prírody v krajine, ochranu ovzdušia, klimatického systému, zeme a tak ďalej. To sú známe veci, ktoré sú na stránke. Čiže ako keby tu na bola... Ja to ľudskou rečou prerozprávam, obava aktivistov, že idete chrániť tie veci, kde sú záujmy napríklad ministerstva hospodárstva, ministerstva pôdohospodárstva, napríklad na ťažbu, spracovanie dreva a tak ďalej. Čiže tuto ten minister životného prostredia má byť nárazníkovou zónou, ktorý to proste nepustí ďalej, lebo keď aj minister životného dopoviem, keď aj minister životného prostredia by bol v podstate zjednodušene povedané, ako keby v jednej partii s tým ministrom pôdohospodárstva, takže jednoducho by tá krajina utrpela týmto. Čiže toto smerovala tá kritika sem. Dobre, a teraz vám vysvetlím jednu podstatu, ktorú pochopí každý na Slovensku. Mne vytýkajú, že ja nechcem chrániť prírodu.
Po tie skvostné vety ochrany prírody sa zmestí toho strašne veľa. Ja chcem chrániť verejné zdroje, aby boli účelovo použité skutočne do ochrany prírody. Nie na projekty, nie na pozorovanie, nie na vymyslené systémy, ako odsýcať verejné a eurozdroje. Ad 1, ad 2. My sme mali dákedy štátne lesy Slovenskej republiky. Jeden z najväčších podnikov, posledných štátnych podnikov na Slovensku. Jedným z posledných najväčších zamestnávateľov štátu na Slovensku. Vezmite si, že tento štátny podnik rozdelili na dva, dá sa povedať. Jednotku, dvojku, hospodárske lesy, ešte aj časť trojky si zobralo, ostala v kompetencii pôsobnosti lesov Slovenskej republiky štátneho podniku pod ministerstvom podhospodárstva rozvoja vidieka. Štvorku, peťku naše klenoty a porasty, ktoré sú v rubnom veku, si zobralo pod sebou ministerstvo životného prostredia. A teraz kde je zádrhel? My sme tu niekedy mali, nahajte ma dohovoriť, štátne lesy, ktoré podliehali pod plán starostlivosti o les. To znamená, každý jeden porast bol definovaný zákonom spôsob jeho obhospodarovania, včetne ťažby v ňom. Na základe toho malo ministerstvo životného prostredia v rukách aparát, štátnu ochranu prírody a inšpektorát životného prostredia, ktorí dozerali na dodržiavanie zákonov o ochrane prírody 543 a krajiny. A teraz si vezmite, keď štátne lesy alebo aj súkromní vlastníci lesov na Slovensku, ktorých je nad 51%, porušili zákon o lesnom hospodárstve a plán starostlivosti o les definovaný zákonom, nastúpila štátna ochrana prírody ako odborná organizácia zriadená zo zákona ministerstvom životného prostredia, ktorá mala pod sebou ochranárov a dobrovoľnú stráž prírody, upozornili na to rezort ministerstva životného prostredia, že dochádza k porušeniu zákonu 543 o ochrane krajiny a prírody a ten vyslal štátnu inšpekciu životného prostredia na preverenie daných faktov. A teraz sa vás opýtam, keď sa nám dnes rúbe v národných parkoch, čo sa rúbe, pretože by jednoducho hospodársky nedokážali udržať zamestnanosť ochranárov, zamestnanosť pracovníkov v lesnom hospodárstve a všetkých, čo danej činnosti sa podieľajú, ten istý človek rozhoduje o tom, či sa bude ťažiť, ten istý človek si to podpíše, koľko sa bude ťažiť a ten istý človek si podpíše v danom chránenom území, akým spôsobom sa bude ťažiť. Samozrejme. Systém kontroly, ktorý sme tu mali, ktorý bol trojvrstvový, dneska nemáme žiadny. Toto vám prejde, pretože to je politická záležitosť, lebo pozor, toto sú aj kompetenčné vzťahy medzi životným prostredím. To je zmena kompetenčného zákona, no, ktorý si urobil pán Budaj s jeho trojkou Kiča, Smatana, Budaj a spol. A s mimovládnymi organizáciami, ktoré doslovne a dopísmena sa stali pánom daného prostredia, to znamená národných parkov a jednotlivých zonácií, ktoré si prispôsobili práve za účelom toho, aby v danom území kráľovali a vytrhli ho z prirodzeného prostredia a prirodzenej funkcie toho človeka, ktorý tam v danom období a v danom regióne pôsobil a vytvoril krajinotvorbu hodnú chránenia. Dobre. Toto je tá podstata, na ktorú som poukázal. Rozumiem, to by sme tu museli mať ale širšiu diskusiu, môžete si v tejto diskusii teraz vystačiť iba so mnou, ale obraťme teraz list. Teraz sa naozaj na to pozrime. To, čo sa udialo teraz za tie posledné 2-3 týždne okolo vašej osoby. Myslíte si, naozaj, keď sa na to skúsite pozrieť trošku s nadhľadom, tento konflikt smerom k mimovládkam a tak ďalej, myslíte si, že aj z vášho pôsobenia je toto dobrý vstup, ako uchopiť rezort? Nemyslím teraz konkrétne vás, ale SNS-ky, ktorá má národné rezort životného prostredia. Lebo mimovládky, povedali ste, ale majú nejaké nezastupiteľné miesto aj v spoločnosti. Samozrejme, druhá stránka veci je, že sa môžeme baviť o tom, kedy bude niekomu dokázaná nejaká protiprávna činnosť. Keby som nemal indície od samotných ochranárov, od samotných zamestnancov ministerstva životného prostredia, dokonca pán Bíreš, my bývalý, alebo respektíve dosluhujúci minister pôdohospodárstva sa na istej konferencii o lesoch vyjadril, konečne, aby tam už nastúpil Huliak a spravil s týmto poriadok, tak toto indikuje u vás len jednu vec. Je tam obrovský finančný bordel. Obrovská netransparentnosť pri prideľovaní jednotlivých zákaziek. Obrovská machinácia v rámci mimovládok, čo sa týka aj dohodárov zamestnaných, ktorí sa dajú rátať na stovky v rámci rezortu ministerstva životného prostredia. Je viacej ako kmeňových zamestnancov. Tieto veci som chcel sprehľadniť, zredukovať ten aparát na toľko, aby bol skutočne výkonný, aby sme tu nemali len
imaginárne pozamestnávaných ľudí z titulu toho, že si urobilo z toho isté spoločenstvo ľudí a istá politická garnitúra doslovne a dopísmena biznis. Pre toto to vrešťanie, pre toto to kvílenie a pre toto aj tá opozícia zo strany istých vládnúcich kruhov. Dostanete teraz otázku, tu nám bude zaujímať, aby ste ešte toto vysvetlili. Kronošpan, firma, kde figuruje váš brat, zaoberá sa výrobou produkciou z dreva. Za posledných 5 rokov zaznamenala výrobné zisky. Novinári poukázali na to, že v pozadí má byť labyrint podnikateľov pochádzajúcich z viacerých krajín, Lichtenštajnsko, Cyprus a tak ďalej. Toto ma bude zaujímať. Tu naexistovali alebo objavili sa podozrenia, že v prípade, že by ste boli vy ministrom životného prostredia, či by firma vášho brata nedostávala zákazky, či by neprosperovala ešte viacej na ťažbe dreva? Prvú časť otázky ste si domácu úlohu spravili dobre, ako som to povedal na tlačovej besede, keď ste povedal drevospracujúci priemysel, pretože Kronošpan je drevospracujúci podnik. V druhej časti otázky ste to úplne zle interpretoval, keď ste povedali, že sa bude podieľať na ťažbe dreva. Kronošpan s ťažbou dreva nemá absolútne nič spoločné. Kronošpan je holding, kde je 37 nadnárodných spoločností a jedna s nimi je sídlom vo Zvolene, ktorej je generálnym riaditeľom a konateľom môj brat. Od štátu má zazmluvnený sortiment dreva, ktorý kupuje hotový na skladoch lesov Slovenskej republiky alebo od neštátnych vlastníkov lesov. To drevo vykúpi a robí z neho výrobky. Je to drevospracujúci priemysel, to znamená, zaoberá sa výrobou drevotrieskovej dosky, ktorá je lídrom vo svete, a zaoberá sa výrobou či už dosiek na linky alebo dosiek na stoly, čiže súčasti nábytku, zamestnáva stovky ľudí, spracováva drevo, nevyváža guľatinu do Poľska, do Číny a kade tade, čo bol aj formou nášho programu zamedziť vývozu nášho dreva, lebo po obchode s drogami je to najobchodovateľnejší produkt z titulu finančnej záležitosti. A vezmite si, že momentálne stovky miliónov eur investovali do linky na spracovanie a recykláciu starého nábytku. To znamená, že nábytok nebude končiť v pieckách marginalizovaných skupín a vypúšťať do ovzdušia celé to svinstvo z tých lepidiel a z toho všetkého, ale bude spracovávať a mlieť ho, separovať sklo, plasty, kovy a bude vyrábať z toho znovu drevotrieskovú dosku, čiže zašaduje naše lesy. Je to podnik, ktorý hlboko dbá na ekológiu. A ešte merito veci. Tento podnik odoberá drevo, časť podotýkam, a oveľa menšiu ako od súkromníkov, zo štátneho podniku Lesov Slovenskej republiky, ktorý spadá výlučne pod ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka, s ministerstvom životného prostredia. Kronošpan nemá absolútne nič spoločné. Dobre, pán Huliak, máme pred sebou približne posledných 5 minút. Poďme si ešte prebrať politickú otázku všetkého, čo sa okolo vás dialo. Objavili sa špekulácie, nazvime to, že či celá tá mediálna pozornosť, ktorá bola teraz intenzívne posledné 2 týždne sústredená na vašu osobu, nemala za cieľ prekrytie napríklad menovanie ministra Kaliňaka alebo jeho návrh na menovanie na ministra obrony a podobné iné nominácie, prípadne iné dohadovania sa koaličných partnerov na obsadzovanie aj štátnych niektorých postov. Tu vás poprosím vyjadrenie, či ste to aj vy takto nevnímali. Ja sa striktne zaoberám môjim oborom. Ja, čo sa týka nominácií, poslanecký klub SNS poveril za koaličné rokovanie nášho predsedu, pána Andreja Danka. Či sú tam za tým nejaké, ako vyvraviť, teraz sa debatujeme o konšpiráciách, za tým nejaké konšpirácie, tak toto si myslím je náplň vašej práce. Neboli ste na takých nejakých rokovaniach prizvaných, viedol iba Andrej Danko? Či ste ich viedol Andrej Danko, po dohode samozrejme s celým poslaneckým klubom. Odmietam akékoľvek špekulácie v tomto slova zmysle, pretože sa mi nikdy nedostali do uší, ani iným spôsobom som nebol do tohto vtiahnutý a vravím, toto sú už u mňa konšpirácie a toto by som povedal, že je skôr, vravím, v rámci tých mainstreamových médií, Smečka, Aktuality, Denníka N a podobne, toto je ich obor. Vyrábať nepravdivé informácie. Aká je vaša pozícia, myslím teraz konkrétne na vašu politickú stranu, lebo vy ste na kandidátke Slovenskej národnej strany v rámci klubu SNS?
aká je moja pozícia. Budem zastávať predsedu. Ako máte dohodu, že lebo mali ste predsa niektoré veci aj iné v programe, môžeme sa porozprávať aj o vašom vyjadrení, ešte máme na to čas, čo sa týka možného podpory referenda za vystúpenie Európskej únie, Slovenska z Európskej únie, a z NATO reagoval na to veľmi citlivo aj Peter Pellegrini. Bol som v televíznej debate, kde mi pani Hančkárová doslovne do písmena nanútila svoju odpoveď. Doslovne do písmena ma nútila odpovedať na otázku, či trvám na... Nevidel som to, ale zase pozrám pani Hančkárovú. Či trvám, nie, doslovne do písmena, či trvám na otázke povinného referenda o vystúpení z NATO a Európskej únie. Nikde nenájdete moje vyjadrenia, že ja trvám na povinnom referende otázky vystúpenia z NATO a z Európskej únie. My sme mali v programe Národnej koalície, ktorej už podotýkam, nie som momentálne členom, mám pozastavené členstvo, aby sme mohli vstúpiť na otvorenú kandidátku SNS, priamu demokraciu. To znamená, že vytrhnuté z kontextu, pretože priama demokracia bola o tom, že chceli sme zaviesť, aj chceme zaviesť, aj smerovali sme celú slovenskú politiku v závislosti od požiadavky ľudí, ktorí nás volili, že k zásadným spoločenským otázkam sa ľudia budú vyjadrovať v povinných referendách. Ale nebolo to vytrhnuté rovno na konkrétne otázky spoločenského života, ktoré tam boli odznené v tej odpovedi. Čiže odmietam akékoľvek správy SITA, ktoré potom hneď vyšli z tej relácii. Nemám strašne rád na mainstreamových médiách to, že ako keby sa chceli zámerne živiť na konflikte, zámerne hľadať senzácie, ktoré majú upútať, ale výpovednú hodnotu, čo ten človek chce povedať, s tým všetkým prekryjú. Nebola tam otázka toho, že ja chcem stransparentniť toky finančných prostriedkov z MŽP. Nebola tam otázka toho, že ja nechcem prestať chrániť prírodu, ba chcem pravý opak, aby financie išli do skutočnej ochrany prírody. Toto všetko malo zaniknúť len pod jednou otázkou, že akým spôsobom som ja v rozpare s našimi koaličnými partnermi. No nie, nie sme. Dobre. Nie ste, na margo toho len poviem to, že možno ste teraz v médiách čerstvo a kúpli ste do toho rovnými nohami. V každom prípade je to povinnosťou nás novinárov. Na druhom mieste, možno ako začínajúci, ešte nie toľko mediálne skúsení, nie je tak dôležitá otázka, ako je dôležitá odpoveď. My vám aj preto dávame priestor, aby si diváci vytvorili svoj názor, čiže nie sú dôležité moje otázky, dôležité sú vaše odpovede. Poďme teraz ďalej, chcem sa vás ešte spýtať, chcete zastávať, alebo budete sa uchádzať o post predsedu výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie v parlamente? Samozrejme. Máte podporu, je na tomto dohada v rámci novej koalície? Áno, v rámci koalície na tomto. Myslím si, zhoda. Je na tomto zhoda. Dobre, ako vidíte teraz ďalší posun? Teraz pán Danko, predseda SNS, informoval, že odnesie teraz nomináciu pána Tarabu. Pánovi Ficovi očakávate, tu už je v podstate tu na dohoda koaličných partnerov, nie je tam už žiadne nejaká prekážka? Je 100% dohoda. Sme ako klub SNS absolútne konzistentní. Ako by som to povedal? Je poľutovania hodné, ako sa snažia nejakým spôsobom naštrbiť akýmikoľvek kontroverznými, protichodnými témami v rámci našej spolupráce a tohto všetkého. Uvedomte si, že my sme spolu kampaňovali. Kampaňovali sme spolu, chodili sme spolu po mítingoch, všetko. Medzi nami nedošlo k žiadnej názorovej nezhode. My sme si vždy veci vydiskutovali, povedali sme si argumenty pre a proti a vonku sme vyšli s jedným uceleným výstupom. My medzi sebou nemáme názorové rozpory. My sa dohodneme, ako sa daná téma bude prezentovať na verejnosti a jednoducho, aby sme boli vždy jeden tím ľudí, pretože veľmi dobre viete, že na tej otvorenej kandidátke SNS volili občania osobnosti. O to išlo aj a poviem vám, že splnil som cieľ svojho vstupu do politiky týmto. Áno, dobre, a tým chcete povedať aj to, že váš program je tým pádom 100% identický s programom SNS? Len aby som to správne pochopil. Nie, nemôžem povedať, že je 100% identický. Museli sme hľadať prieniky zhody, pretože politika nie je čierna a biele. Politika je promraňovou tieňou šedej. A jednoducho v politike máte niekedy aj voľbu menšieho zla. A toto, či chceme, či nechceme, kto v živote nepričuchol v vysokej politike, alebo sa jej nezúčastňoval, tak viete veľmi dobre, 100 ľudí, 100 chutí, 100 názorov, 100 povách, 100 ego. Jednoducho vy nedokážete presadiť myšlienku alebo to, čo chcete urobiť pre ľudí,
vehementným tvrdením svojho názoru a vpravo nehľadieť, vľavo nehľadieť. Je to o ústupkoch, je to o obchode a je to proste o tom, aby som dneska ja presadil toto na úkor tvojho menšieho zla a ty zajtra toto na úkor môjho menšieho zla. Tam to inak nefunguje. Ak si niekto myslí, že to funguje inak, tak sa strašne mýli. Tak, to bol aj krátky exkurs z toho, čo ste si už mali možnosť zažiť v politike. Pán Huliak, ďakujem pekne, že ste boli hosťom relácie Téma. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Akurát sme mali krátky čas na vysvetlenie všetkých tých pocitov a toho všetkého, čo prežíva. A dovolte mi z tohto miesta všetkým podporujúcim nás poďakovať. Čas našej relácie je neúprostný. Ďakujem, pekný deň. Sledujte reláciu Téma pravidelne v pracovných dňoch od 12.30 na Teatri. Pekný deň. Totálny gašpar. No, dáme si žilinku, dorazíme žilinku. Lebo sa nebudem sa zapájať do nejakých dišput a nejakých veľkých debát vo verejnom priestore vzhľadom na blížiace sa parlamentné voľby. A prizvukoval som, že nechcem, aby bola prokuratúra vtiahnutá do tohoto súboja. Žiaľ, iné osoby, a v danom prípade aj pani prezidentka, ma do tohto súboja vtiahla. A preto tú nadmernú korektnosť dnes budem musieť opomenúť. K tomu, aby sme pochopili, prečo tvrdím, že ten spor je vyvolaný účelovo, umelo, považujem za potrebné uviesť to, že po doručení žiadosti pani prezidentky som ju 5. apríla 2023 mojím listom výslovne požiadal o osobné prijatie. Na tento list z kancelárie prezidentky Slovenskej republiky nebolo ani len spôsobom reagované, ani potvrdené, ani odmietnuté. To stretnutie sa samozrejme neuskutočnilo. Ja som na toto stretnutie nechcel prísť a rozprávať sa o tom, aké je počasie a aká je situácia na Slovensku. Ja som chcel pani prezidentke vysloviť a vyjadriť naše stanovisko, ktoré sa opieralo o odborné podklady z útvarov Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky. Ja som jej chcel vysvetliť systém vybavovania mimoriadnych opravných prostriedkov, pretože to nie je tak, ako sa častokrát tvrdí rozhodnutie jedného muža, ale tento postup upravuje príkaz generálneho prokurátora o spôsobe vybavovania mimoriadnych opravných prostriedkov. Je to hierarchická záležitosť, ako zvyknem hovoriť, kontrola viacerých párov oči, je tu organizačný poriadok, je tu aprobačný poriadok, nie všetky rozhodnutia podpisuje generálny prokurátor, či prvý námestník generálneho prokurátora, ale aj iní prokurátori, vedúci. Jednoducho, chcel som nájsť schodnú cestu na poskytnutie súčinnosti, tak ako správne tvrdí pani prezidentka v návrhu, v primeranom rozsahu. Toto nie je primeraný rozsah. Toto je plošná kontrola rozhodovacej činnosti generálneho prokurátora. V jednom druhu agendy.
s tým, že formuloval svoju žiadosť až ku dňu vybavenia žiadosti. Ja nepoznám ustanovenia ani v trestnom poriadku, že som povinný doručovať rozhodnutia svoje akékoľvek prezidentovi Slovenskej republiky. Nepoznám také ustanovenie. A neviem na základe čoho by si mal také právo atrahovať prezidenta Slovenskej republiky. Je to jednoducho nepripustný zásah a vytváranie tlaku na budúcu rozhodovaciu činnosť generálneho prokurátora. Avšak nie len to, že som požiadal tým listom z 5. apríla 2023 pani prezidentku o prijatie, ja rovnako vo veľmi slušnom, opakujem, veľmi slušnom liste a odpovedi pani prezidentke z 24. apríla 2023, pretože mi určila takúto lehotu na predloženie a vybavenie žiadosti. Neviem na základe čoho mi určovala lehotu. Ja som ju rešpektoval. Som veľmi slušným spôsobom opätovne tentokrát pozval pani prezidentku Slovenskej republiky na návštevu generálnej prokuratúry Slovenskej republiky, kde som uviedol, že ma mrzí, že moja žiadosť o osobné prijatie ostala bez odozvy a že si ju teda dovoluje pozvať na návštevu generálnej prokuratúry, kde s dlhoročnými prokurátorkami a prokurátormi, ktorí sa venujú vybavovaniu tejto agendy, jej veľmi radi odpovieme v rámci zákonných možností na všetky otázky a poskytne jej potrebné vysvetlenie. Aj táto naša snaha o komunikáciu ostala absolútne bez odozvy. Ja som bol pripravený a vždy pripravený som komunikovať s prezidentkou Slovenskej republiky a poskytnúť jej akékoľvek v rámci primeranosti a v rámci možnosti informácie a údaje, ktoré sú potrebné pre jej výkon funkcií. Ale aj bolo chápané ten kontext tohoto všetkého a tých vzťahov a prakticky po obdobie viac ako jedného roka praktickej ignorancie generálneho prokurátora zo strany prezidentského úradu. Praktickej ignorancie. Treba si zapamätať dátum 30. augusta 2021, kedy som bol spoločne s pánom prvým námestníkom generálneho prokurátora pozvaný pani prezidentkou. Boli sme tu navštíviť. Tomuto nášmu pozvaniu predchádzalo, iste si pamätáte, 26. augusta 2021 vznesenie obvinenia bývalému prezidentovi policajného zboru Petrovi K. Bolo tam vznesené obvinenie pre zločin zneužívania právomoci verejného činiteľa v súbehu so zločinom marenia spravodlivosti. 27., to znamená na druhý deň toho istého mesiaca, pani prezidentka Slovenskej republiky poskytla vyjadrenie, ku ktorému som sa ja už raz vyjadroval, ale veľmi stručne ho spomeniem, že ak svoj postup prokuratúra pred súdom neobhájí, treba rátať s tým, že to na ňu vrhne veľmi zle svetlo. Ja som sa vtedy už veľmi kriticky vyjadril, že čo to je za vyjadrenie? Čo toto je za vyjadrenie? Práve v tejto kauze. To by snáď malo platiť v každých prípadoch, ku ktorým sa však pani prezidentka nevyjadrovala. Veľmi nevhodné, škodlivé vyjadrenie, na ktoré samozrejme má právo, tak ako mám právo na svoj názor ja, a mám právo ho aj vyjadriť. Ale veľmi nešťastné. Veľmi nešťastné. Lebo iné porušenia zákona, konštatované aj Ústavným súdom, aj Najvyšším súdom Slovenskej republiky, ostávajú nepovšimnuté. Teraz k tomu prijatiu. Na tomto prijatiu pani prezidentka Slovenskej republiky popri iných otázkach prišla vlastne k tej podstate, čo som pochopil vlastne účel toho stretnutia až pri položení otázky, kde s pomocou, ktoré mala pripravené, mi začala vysvetľovať skutkovú podstatu trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa. Povedal som veľmi slušne, že pani prezidentka to nie, ja mám 28 rokov praxe prokurátora v tom čase, teraz už 30,
Ja viem, aká je skutková podstata trestného činu. Potom po chvíli debaty opäť z písanky, že by sa chcela vrátiť k danej téme a opäť rozoberať problematiku zneužívania právomoci verejného činiteľa a tejto skutkovej podstaty v kontexte stíhaného skutku. Povedal som, že ja sa s ňou nemôžem baviť o skutkových okolnostiach, pretože je to živá vec, ktorej bude rozhodovať generálna prokuratúra, nie ja, ale v mojom zastúpení prokurátor, ktorý má pridelené o sťažnosti, čo sa napokon aj stalo za mesiac. A opätovne som povedal, že ja viem, aké sú znaky skutkovej podstaty tohoto trestného činu. Tak na mňa vyťahla argument, ktorý ma mal a minulý týždeň aj pána špeciálneho prokurátora, s ním sa na tú tému bavila. Tak som povedal, nehnevajte sa, táto téma je pre mňa uzavretá, je to živá trestná vec, ja do nej nebudem zasahovať ani podriadeným prokurátorom. A navyše, žiaľ Bohu, neviem o tej návšteve špeciálneho prokurátora u pani prezidenta. Bez môjho vedomia sa uskutočnila. Ten kontext tých vyjadrení k tým niektorým možno preferovaným veciam alebo tým, ktorým určitá skupina spoločnosti venuje vyššiu mieru pozornosti ako napríklad my pri rozhodovaní, pretože nikdy, opakujem, nikdy som nerozhodoval s ohľadom na meno, priezvisko a status stíhanej osoby. Takže poďme k jednotlivým vyjadreniam a k jednotlivým okolnostiam, ktoré dlhodobo vyvíjajú tlak na generálneho prokurátora. A ktoré považujem za potrebné spomenúť. To živenie pochybnosti o tom, či sa rozhoduje podľa paragrafu 363 trestného poriadku a nasledujúcich v súlade so zákonom, alebo nie, bez toho, že by sa jasne povedalo, došlo k porušeniu zákona, bude za to niesť zodpovednosť. Nedošlo k porušeniu zákona, treba si to otvorene povedať, je tu orgán, ktorý zodpovedá za zákonnosť a môžete sa na neho spoľahnúť. 13. októbra pani prezidentka uviedla, bolo to v jednom denníku, že zvažuje, že podá návrh na disciplinárne stíhanie generálneho prokurátora. Bez ďalšieho je to citlivá kauza, má spracované podklady, musí citlivo zhodnotiť. Poriadne. Zároveň v tom rozhovore uviedla aj to, že je nespokojná s tým, ako Žilinka reagovala na dvojnásobnú vraždu na Zámockej. Vy viete, že k tomu som sa už raz na tlačovej konferencii vyjadroval veľmi stručne. Ja som sa vyjadril na Facebooku tak, že zásadne odsudzujem akékoľvek formy nenávisti a neznášanlivosti, a to voči komukoľvek. Je to absolútne úprimné a plne vystihujúce vyjadrenie generálneho prokurátora na danú tému. Čo som mal viac uvádzať? Ako generálny prokurátor som vykonal z hľadiska plnenia svojich povinností všetko, čo som vykonať mal. I hneď ako sa to stalo, som konzultoval vec s pánom krajským prokurátorom v Bratislave, ktorý ma informoval o okolnostiach. Dospeli sme k záveru, že tam bude príslušnosť úradu špeciálnej prokuratúry a vec bola odozdaná úradu špeciálnej prokuratúry. Ale to sú tie také malé ťukesy. Začneme si ho naťukávať a my ho zlomíme. Nie, nie. Toto na mňa nepôsobí. V súvislosti s týmto rozhovorom, s tým, že plánuje zvážne podanie disciplinárneho návrhu, uviedla zároveň, že má v pláne požiadať ma o stretnutie. Samozrejme, to je krásny výrok, ktorý hneď médiá prezentujú, akože, že prezidentka si chce zavolať Žilinku na koberček a tak ďalej. A myslíte si, že sa takéto stretnutie uskutočnilo? Že došlo pozvanie? Neprišlo. Do dnes deň. Pokračujeme 4.12.2022. To bolo po rozhodnutí v kauze Súmrak, kde opäť
úvahy o vzťahu k disciplinárnemu návrhu, aj keď rozhodoval prvý námestník generálneho prokurátora. Napriek nepoznaniu spisu je živenie pochybnosti v štýlu. Vyžiada si rozhodnutie, pretože ju zaujíma, ako sa paragraf aplikuje. Rozhodnutie síce vydal námestník, musela by som to riadne vyargumentovať. Ale čo by musela prezidentka vyargumentovať? Veď tu nikto nekonštatoval, že niekto z nás porušil zákon. Proste to je podprahové, sústavné živenie pochybnosti o tom, že niekto rozhoduje nie lege artis spôsobom. Opäť tvrdila, že si vyžiada to rozhodnutie. Nevyžiadala si. Až potom ten celý balík, ohromný balík rozhodnutí. Na 456. tréningový deň bol potkaný za nami. 456. je za nami. Bolo 25.10.2023. Skončili sme 18.19. Segment trval 37 minút.